Tá pesnička má takmer 40 rokov, ale presne vystihuje to, čo žijeme teraz. Teraz. Sklíčka dotykov. Svietia vo tme a ty si taká fajn. Dotýkame sa sklíčok a tých reálnych dotykov je málo. Používaj mobil s rozumom, pretože keď to preháňaš, stráca sa aj príroda. A to sa nás všetkých dotýka. Podcasty v produkcii ZAPO ti prináša digitálna očista od SPP. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Zuzka, posaď sa. Dnes máme Zuzku. Dnes nemáme Lenku, dnes máme Zuzku. Keďže naša kamarátka Lenka je v nemocnici so salmonelózou svojho dieťaťa. Ináč na poslednom dieli som povedala, že si priotraví dieťa a fakt sa to stalo. Je mi to veľmi ľúto, že sa to naozaj stalo. Ale nejdeme sa o tom baviť. Je tu Zuzka Šebová, Linda, tu sedí aj Gáborikovci vedľa nás. Majú červené topánky. A... Ja si ich tak nosím so sebou. Vždy sa cítim, keď mám nejakého hokejistu s manželkou za chrbtom, že tak. Sa hovorí, je to také materské, presne. Že mi snad nedáš gól do my. Dám ti hokejkou, po hlavičke. Ideme prebrať Mikuláša, veď toto je vianočný špeciálny diel so špeciálnym hosťom. Zuzanka, ako vy slávite Mikuláša? Slávite ho, dostala si dačo, ja nič. Ja som ti donesla prosekal sardinky. No tak sorry, moja mama proste vždy nakúpi Mikuláša otcovi obrovský pakel jeho najobľúbenejších sladkostí a poslala nám, že a toto som dostala, ja vyhrabal nejakú starú tašku, hodil tam zhnitý banán a sardinky, ktoré našiel doma, hej. Tak ja vravím, že to sa nie je možné, to všetci muži sú asi rovnakí, lebo mne Dano nedal nič. Dano ale prišiel si bol prekvapený. A hovorí, prečo mám aj ja Mikuláša? A viem, že Dano, prečo sa ty 5 rokov čuduješ, že ja slavím Mikuláša? Že 5 rokov si mi nič nedal na toho Mikuláša, sú 4 dní, kedy fakt od teba niečo chcem, to je výročie, Vianoce, narodky Mikuláš, nikdy nič nedostanem, tak mi na druhý deň s výčitkami svedomia proste hodil do topánky vianočnú rúžu, ktorú neznášam, lebo to mi skape vždy za 2 dní. Ja neviem, proste sa o to starať. Počkej, bez kochlíka, že... A kúpil mi knihu Troja. Na čo budem čítať Troja knihu, keď som videla dvakrát film? Raz mi na Vianoce kúpil Medzizonské mosty. Vôbec by som neriešila Mikuláša, skôr by som sa tak s ním akože porozprávala a poprípade to aj celé ukončila. Presne tak. To mi radia aj moja psychologička. Už vôbec to, že... Naposledy mi povedala, že to musí byť smutné takto žiť. Ja už to tiež tak vnímam. Už vôbec to, že v súvislosti s Mikulášom používaš sloveso sláviť, ako nemusím vedať, čo ty si akože robila na príjmaní, lebo ako slávim Mikuláša, mi príde, že ty vole, už 2 týždne predtým neberem ani robotu, vieš? No ja to normálne... tak mám. Ja už som mal Domný, v novembri tak nakúpené. Tak asi sa niečo stalo v detstve, čiže sa treba aj s rodičmi porozprávať. Preto chodím psychologičke. Rovno si daj kabát a chodom. A rad radom. Ale najlepšie, volám babke, babi, tak počúvaj, Majuška ti zaspieva pesničku, žvie o Mikuláškovi. A Maja, že Miki, Miki, Mikuláš, čože nám ty hove dodáš? Tak som si povedala, že nemôžem už pred ňou rozprávať o politikoch, lebo ona si to spája s Barsčím. Takže nevydalo, ja sa len modlím, že teraz, keď už je v škôlke druhý deň, že proste nebude spievať tieto pesničky. Víš čo, nám raz na jednom rodičovskom združení, to ja zase slávim rodičovské združenia, raz nám povedali v škôlke, že milí rodičia, že spravme takú dohodu. Vy nebudete veriť tomu, čo vám o nás budú hovoriť vaše deti, mm-hmm. A my na oplátku nebudeme veriť tomu, čo fakt? Oni hovoria nám o vás. A ja, že dobre, dobre. A odsedy si tak spokojne všetci nažívame. Mne Maja došla včera prvýkrát zo škôlky a vraví, že učiteľka ma zbila. Mm-hmm. Si myslím, určite v súkromnej škôlke hej, prvý deň vyčape za 7 kg ťa prefackala. Hej, hej. A že deťa zbila. Na ruku. Mm-hmm. Bolí ma z toho noha. Mm-hmm. Ja som potom zbila deti a išli sme spať. A dobre, Majuška, tak pekný deň si mala. Akože úplne už klame teraz, tak neviem, čo s tým. Pýta, to už chce súrodenca. Toto už je presne tá fáza, kedy už to bude len horšie. Že máš malo dojebaný život. A ešte viac. Včera ja mi posielala chcem fotku. Že proste, že tuto sme na kaviče s Dankom. Aha, sprav si, decko. Sprav si, decko, nenavidím ťa. Závidí, lebo už som v tej fáze, že môžem ísť na kávu, vieš, ja no, už že, mám aké voľno. To je, to mňa zaujíma napríklad. Veľmi zvláštny lebo my keď pocit. Sme odniesli Rudka prvýkrát do škôlky toho staršieho, tak normálne si urobila decko.
Nie, už práve, že predtým som si ho stihla robiť, no ne, ja viac menej to bolo o dohode. Sme si tak hovorili s Miškom, že Ježišmarie, že ešte, že je doma ten menší, ten druhý, lebo nám tak bolo tiež tak úzko zrazu, mne bolo až tak je smutno. To a že Ježiš, no ešte, že je doma to prešťadlo druhé. Ale tento stav, keď raz príde, je povedzme, neviem, za rok, že zrazu fakt, že obidvaja budú niekde, ja si neviem vôbec predstaviť, ja budem chodiť podľa mňa jak blúdny Holandian no, po Bratislave. Lebo čo máš robiť? A keď si vezme, že to dieťa tam môže byť až do pol piatej. To je šialené. To, a potom čo si máš byť 3 hodiny? A zároveň tebe už nikto neostal v živote, vieš. No, takže kto? To je tiež také, že teraz s kým budeš ty do pol piatej? Ty už nemáš ani kamošky v podstate, vieš? Ja už neviem tých ľudí ani ja už mám len túto Lindu, ktorá sa zľutovala nado mnou. Ale akože, uvedomujte si, že tento podcast nahrávame pre baby, ktoré normálne pracujú, chodia ráno do roboty a teraz vás strašne nenávidia, lebo si predstavujú, že oni vychovajú tie deti, jebnú ich do tej škôlky, potom idú do roboty a dúfajú, Linda, že nebudú chore. Nezaujímajú ostatné matky. Ja, dobré, a ja si tak myslím, že aj akože tie, čo sú ešte na materskej, si to zapnú. Či je to tak nastavené, že ti to vypne automaticky? Že to ide sociálny úrad ale, to vypne? Ale náhodou práve, že mne by pomohlo, kebyže idem do roboty, lebo nemyslím tak na to, že som bez nej. Pre mňa to bolo včera, ja som fakt pozerala každú, bože, no, už je 9. No tu sa naskytá otázka, prečo si ju dala do škôlky, keď ty nejdeš do roboty? Presne. Čo si vieš, chcela čo, dokázať? Tomu, že ona, čo si chcela ona dokázať? Je tak už napred, ako keby so všetkým ju strašne nebaví už s nami byť. Vieš, už ale už to nestačí. To je nás, ale pozri, ja zvládame. Asi tu. Už jej nestačíme, už to potrebovala, vieš, to je už taká škôlka. Takže vlastne už váš intelekt začal pokulhávať presne a pre tak, ňu to je nedostačujúce. Presne tak, už na ňu nedesiahame. Musím povedať, že Dominika mi písala asi pred dvomi týždňami, že ide dať tu Maju už do škôlky, že naozaj ona už vie anglicky, nemecky, farby green, blue, red, no, proste vie počítať a tak. A náš Pálko je o 3 týždne starší od Maji. A ja, že čo ja odpíšem, že čo vie náš Pálko, ktorý je ukázať starší, palčík hore. Tak ja som jej napísala, že náš Pálko si vie grgnúť ako Šrek. Ale zase vie to na také úrovni, že by sme s tým mohli chodiť vystupovať. My by ste s tým mohli aj zarábať, no, reálne. Tak som jej to natočila, Pálinko, grgni ako Šrek. Hej. Čiže vlastne, potom som to hovorila aj Miškovi, že tak si predstav, že Donďa mi napísala, že čo všetko už tá Maja vie a že náš Pálko vie grgnúť ako Šrek, ale zase je už odplinkovaný, že vlastne, čo Maja napríklad ešte tiež pokulháva. Nie, nie, nie. A na to mi Miško hovorí, že tak odpíš Domči, že náš Pálko hovno vie, ale vie ho udržať. Takže toto mi chápete povedal. Život humoristom. Proste každý má na iné, no. Ale jak tvoji chlapci s Mikuláškom tešili sa, veď lebo ja, ona má dvoch chlapcov, ona má oveľa viac vajec doma, jak my proste. Ja chcem vedieť, že či aj oni načo dostali, tí chlapci. Vieš čo, láska, musím ti povedať, že v tomto je Rudko po mne, že ja som tiež vždy viac prežívala Mikuláša, oveľa ešte viac ako Vianoce. A asi aj tým, že to a ty si mi minulý rok dokonca poslala, k Rudy mu prišiel Mikuláš, teraz som povedz, si spomenula, aký bol zlatý. Asi je to tým, že to príde už ráno, vieš, že nemusíš sa do večera depkovať, jak na Vianoce. A mne mamina vždy ešte dala napríklad také, neviem, či aj vy ste mali, to je asi ten syndrom tých detí socializmu, že napríklad mi tam priložila, že malú takú mastičku na ústa alebo prívesok na kľúče. A to mi vždy prišlo hrozne, že mám akože k sladkostiam ešte taký nejaký darček. Uh-huh. To aj ja robím, Maj. Taký doplnok. Takže Rudy to už mesiac on. A Pali to vnímal? Už Mikuláša chápal? Pálko vníma jedlo ako tak samostatne, akože hoci, kedy, hoci ako, a on by aj tak mal niečo, všižme určite aj iný deň, že on veľmi, veľmi ľubí, ale je mu jedno, ale Rudy, ten, on tak vystrelil z postielky, to bolo strašne krásne. No. Normálne ho musím ťahať proste za uši, ale úplne vystrelil. A dokonca aj sme prebrali ten, neviem, či je to aj slovenský zvyk, ale teda ten americký, že mu necháme aj my, aj jedlo? Malý snack. Aj my sme nechali malý snack. Oh. A moja bola z toho nadšená. Viem, pozri, dopil to mliečko a spapal ten keksík. Úplne takže bola hotová. Takže nemá laktačnú intolerancie. Ale napríklad Saša Orviska som videla, že si zadrbali byť aj tým, že akože vyšiel z komina. To, tak toto už keď vidím, že šlapí od múky, tak si zase hovorím, že deti my od digestora by sme si tak urobili, vieš, od múky šlapí. Ako blatové možno predbytok. Blatové. Ako toto cením, že keď máš kozu, hej, ešte tam nasypeš, že proste vlastne, ne? Ale my taký tí triezvi. Ja to my, čo nemáme kozu, na rozdiel od Gáboríkovcov napríklad. Presne, my nemáme, tak nemáme múku, odkiaľ, ani múku. Ja milujem deti klamať a robiť im ilúzie a tieto prekvapenia. To áno, a potom dopadnú jak ty. Je to zlaté. Potom psychologička zarába každý týždeň. Nie, potom proste... To je smutný život, ktorý príde realita. To ťa vedie k takej romantike, alebo ja neviem, k čomu niečom, tak mu že chceš prekvapovať. No zároveň vaša malá recituje používa slovo hovado v kombinácii so slavením Mikuláša, takže... Počuj, milé, som sa smiala, lebo... No, smiala. Bola som chorá 12 dní s malou. Byť chorá s
chorým deckom je proste peklo. To si neviem, inak všimli si, že odkedy si podľa mňa porodili dieťa, tak si non-stop chore. Ja som vtedy chora nebola v živote. Ja som non-stop chora. Ale ja ti poviem, prečo to je. Ja som si myslela pri prvom, že je to preto, že som chodila strašne dlho kočíkovať a mala som zimné babetko a jakým som sa s tým kočíkom vytrepala, tak mne tieklo po chrbte proste spotená na maderu a takto som sa 2-3 hodiny a zrazu som mala anginu proste a tiež som zrazu bola chora, čo som to vtedy vôbec nebývala. A druhá vlna, to sa ešte do mi nechcem ťa strašiť, ale to sú ešte tzv. Školkárske bacily, ktoré ty si myslíš, že to sa týka len detí, lenže to není tak. Raz asi pred dvomi rokmi sa mi prihovoril taký zelené pán. Zelené sople? To už potom neriešiš farbu, ale to zase podľa chuti. Ale a taký pán mi hovorí, že no a sa pripravte, že ja som mal minule piatu chorobu. A ja, že čo si? A žena mala ruky, nohy, prsia, či jak sa to bola ústa, brada, hlava, ramena, brada, kolena, palce. Lebo ty vlastne, ako keby tie deti si už tak zvyknú trošku medzi sebou na to, ale pre teba ako pre dospelého, ty nevieš dealovať s tými bacilmi. A on povedal, že on bol normálne 3 týždne na penke, že bol úplne kao. A je pravda, že aj my to teda cítime, že sme zrazu proste aj my z toho, ako keby chorí. Lebo ty ešte, keď si predtým ochorela, tak si stačili ti 3 dní, si sa vyspinkala, pustila si Netflix, ale doma. A proste, ale teraz rušil. Tebe je na umretie. A ale tomu decku ešte viac. Ale ešte viac. Nikoho to nezaujíma. Ty nespíš, lebo to decko pri každom sople. Sope! A ja že oho. No ale to som chcela povedať, že som už mala také dno proste pri tej chorobe, že fakt, že už som sa cítila ako jedno hovno, proste mastné vlasy, všetko možné. A už keď nám tak bolo lepšie, som sa kúpala s Majuškou. A ona zrazu sa začala hrať na mojom ochopení so svojimi kačičkami, že to je tráva. A vtedy som si uvedomila, že sa musím začať o seba starať viac, Zuzana. Lebo keď už toto sa udeje, tak si myslím, že to už je level, že halo. Tak aspoň viem, čo ti dám. Kúp na si žiletku, dievča. Wow. Možno preto mi ten Dano nevie povedať, že som pekná. No nie, že možno. Keď si tam robíš stopiky na chupoch, tak asi hej, no. A do vrkoča či do copu? Vieš čo, pozri, už som sa toho zbavila. Včera som si kúpila žiletku a už mám čerstvo oholené nohy. A dala si do čižmičky? A vidíš, že furt máš ešte tieto čižmičky. Vieš čo, tieto čižmičky. Ja som veľmi praktický človek, ktorý nemíňa peniaze na nič. Dominika, iba na ďalšia otázka je, polka decembra, máš síce čižmy a prečo máš kotníkové ponožky? To nie sú kotníkové, a to, aké sú tie, to, ponožky? To sú tie veľké. No ale prečo ich máš zhrnuté na kotník? Lebo aby to lepšie vyzeralo, však ma počúvajú diváčky. Ale veď máš antibiotika, tak na keru Mariu máš one kotníkové ponožky. No, a prestaň tu, byť matka, proste... prestaň byť matka, no, dobre? Tak ale ja vidím, že ty si totálne proste, teba nie, treba nie, upratať. To bolo takto, ale keď som videla Gaborika, tak som no, sa tak trošku stiahla, veď toto a toto chlá, vie, čo to miluje. Si zhrnula, keď zbadala Valabika. Minule bola totálne, že bez podprsenky, normálne tielko priesvitné, tu s tými ceckami, normálne natriasala, ale nečakala som ich to. A normálne, aj on začal robiť, jak Elka, že... Predstavujem si ja, ako mi lieta, ale vlastne nemá čo lietať. No. Vieš čo, Domi, čo? No, že si škaredá? No tak síno. Ale veď keď si škaredá, už nemôžeš prekvapiť, veď to je presne podľa mňa... Tak, presne tak. Výhoda mojej tváre, aj tvojej je, že ty vieš byť aj pekná škaredá. Lebo proste, keď je niekto pekný, aj že aj ty vieš byť pekná, tak musí hrať pekné chudia, lebo tak čo s ňou už akože v takom horšom... To je taká Pauhofová napríklad, vieš. No všetky pekné, no je to pekné, no sú aj Kristinka Svarinská, to sú také tváričky, ako odliaté pekné. Proste čokolády. Mm-hmm. Takže a my, čo sme také, že na pol ceste, že nevieš sa úplne na prvý pohľad rozhodnúť, či je pekná, alebo sa proste taká narodila, tak to je podľa mňa taká väčšia výhoda. Respektíve ja som si to takto nastavila. Ja, Zuzka, tak akože áno, prežili sme spolu niekoľko Vianoc, to bolo krásne, Zuzka si nás tak vždy pozbierala na Vianoce tých akože chudákov osamelých a dala si nás pod stromček. Áno, áno, áno. Ale akože nepozvala nás k sebe domov, lebo to zase akože odtiaľ potiaľ, ale k rodičom, vieš, aby si to nezažila sama s tými rodičmi Vianoce, tak si nás tak akože pomaličky. Miška, Saba, mňa, Janku, Peťa, Cmorík a takto akože krásne. Cmorík, bol tiež som kamarátom. Áno, tiež akože chudák nemal kam ísť. No takto tak, že mali sme taký akože naozaj, že takú to besiedku. A teraz akože a vždy Zuzka, ja hoci kde prišla, tak ona, že toto je Emilko na mňa. Lebo akože Emil z Lunebergu, či jak sa to volalo. Áno, lebo Emilko ja mal také krátke vlásky biele. Ten, a on tam mal to, čo robí tvoja dcera no. V škôlke. Jo. A také krátke vlásky a ona fakt bola jak Emil z Lunebergu. Áno. Takže proste vždy to bolo Emilko. A že jedný Vianoce to jej otec nevydržal. A normálne sa pýta, že počúvajte, akože mne už to nedá. No tak, ona bola chalan a teraz je baba. Alebo bola baba a teraz je chalan. Prečo je ten Emil?
Áno. Čiže on fakt reálne si myslel, ano, že ty si bola chalom. A prišiel akože vianočný zázrak. Takže už vtedy to bolo pred tými 100 rokmi. To bolo čiže ty si dostala na jedné Vianoce vagínu proste. Áno. Slavíte Vianoce doma alebo ste u rodičov? Slavíme. Je toto vianočný, tak keď nepoužijem slavíte. Ešte príde Silvester. Ešte príde Silvester, pozor. Slavíme. Takže vy trávite. Vy všetko slavíte. Ja som oslavovanský typ. Počúvaj, chcel som sa ťa opýtať, že vy teda trávite tie Vianoce doma, alebo ste u vašich, alebo ste kde v Riti? To keby sme chceli. My sme u svokry toho roku. My sme u mojich rodičov každé Vianoce. Áno? Áno, lebo tak to je. Áno, ale je tam nemáme, dobré. Musím povedať, je tam fakt výber, dobré. Tak by som povedala. Jasné. Niekedy sme to robievali aj tak, že sme boli, povedzme, že sme išli na štvrtú k Miškovým rodičom a potom k našim, ale oni potom niekedy aj chceli byť sami, alebo zase išli k švagrinej. Miškoví rodičia sú tiež tu v Bratislave? Áno, áno, tiež. Super. A takže chodievame k našim, lebo moja sestra žije v Dánsku a tiež nevždy sa jej podarí prísť, takže aby aj neboli sami a tak. A tak je, myslím si, že kým máme rodičov, tak je to akože aj super. My to tak máme. Super byť s nimi. Striedame to každý rok, raz sme u našich, raz sme u svokry a tiež si myslím, že bože, toľko ešte budeme sami, že, áno, že áno. Chcem, nech si to tak, že je to sviatok rodiny pre mňa a sláviť to treba s rodinou, samozrejme. Nemám také nejaké, že musíme byť za každú cenu sami, alebo neviem čo, však ani variť, neviem čo, dobre som rada, že môžem niekam ísť. A urobíš bordel inde, nie? Tak že by som sa tak tvárila, že vlastne len kvôli tým rodičom to robím, tak ja brutálne mám doma 4 servisy a už vlastne nakladám a kapra od rada. Jasne, mami, dojdeme, že čo máme robiť, no. Aspoň sa najme. Čo keby sme si tieto Vianoce dali mobily pod stromček? Nepredstaviteľné. Vyskúšajme digitálnu očistu a plnohodnotne využijme vzájomnú nenahraditeľnú energiu. Venujme si blízkosť. Dôležité okamihy predsa nemusíme mať v našich mobiloch. Nefoďme to. Zažijme to. Uchovajme si spomienky v nás. Darujme svojim blízkym tú najvzácnejšiu komoditu, ktorú máme. Čas. Šetríme energiu pre seba aj pre prírodu. SPP a digitalnaočista.sk. Ja sa strašne teším na tieto Vianoce, lebo to budú prvé Vianoce, čo si to bude uvedomovať. Presne. To sú prvé Vianoce, čo ona reálne proste fakt si bude uvedomovať, že dostala od Ježiška darčeky a ja sa na to najviac teším. A čo si kúpila? Obchodík. Čo si? Okrem iného. A Rudy píše už Ježiškovi? Vieš čo, píše, ale tak vieš, no tak... A chce aj nejaké nereálne veci? Ale ja som chcela Coca-Colové lizatko, čo vie lietať. Stále mi to nikto nedonesol. Ja chcem 10 hodín spánku napríklad. Inak to by som... A pozrieť si to polušku. No. Mm-hmm. Zabudni. Kedy ma nezaujíma, čo robia kto, či vysia von okrom, či čo sa deje, či sú hladní. Keď ide ten film s Judom Lovom a s Kate Winslet. Prázdny, tak ja vtedy normálne, že zlatý ste, mám vás rada, ale choďte niekde. A to môžeš tisíckrát pozerať. Tak, a ona jak beží. A keď sa ona v tom aute, keď ju tak začne, takže čo dá čo mne, a zase začne plakať, milujem. Ja by sa dám, ja som Kate Winslet, ja nejsem... Ja som Tim Cameron, ale ja aj som, Kate je tam veľmi krásna, tá linka s tým Jackom Blackom, áno, to je krásne. Akože pravda, že asi aj s Bradom Pittom by si sa po pol roku začala akože trošku... Asi s každým. Tým vlastne smerujeme celým týmto podcastom, aby sme vlastne Dominike to doma tak nejak utriasli, že daj mu šancu ešte. Hlavne mne, doteraz bol vlastne Slavte mi tento podcast a teraz sme to preklopili na Danka. Slavte Danka. No takže Rudy, čo chcem povedať, že základný problém jeho, nie problém je, že on pre Boha sa mal narodiť na Štedrý deň. Takže on chudák celý rok iba čaká na spasenie, že tie Vianoce, lebo vie, že deň predtým má vlastne 23, že? Svíňa mala 23, to stihol, takže musíme dva darčeky. Takže je to také aj pre nás. Vieš, že to my... Jasne, že strašne sa teším na Vianoce, ale proste predtým je ešte táto veľká party. Takže je to také perfektné, že sme boli vlastne vtedy aj u kocha v pôrodnici normálne na Štedrý večer. A vlastne Rudinko sa dosť výrazne podobá na teba a Paľko je taký mix, nie? Akože on totálny. Je taký Miško, hej, on sa veľmi... Máš pocit, že je na Miška viac? Aj do Miškovej rodiny, aj na Miškovú neterku sa veľmi podobá, aj tak ľubí jesť, aj je taký, že aj tak nevie zaspať. No má také rôzne povahové strašne vlastnosti. Strašne som sa smiala, keď si mi posielala video, ako sa mlátia v tých kimonách. A ten Mišo, ako ich tam proste tie salta, či premety s nimi robí. Vrajím, že tak toto vyzerá, keď máš chlapcov doma. Wow. No ja som mala tiež šok, lebo vieš, tiež aj v rodine furt len dievčatá sme mali, aj
aj takto a zrazu presne, že tí chlapci, a to je, ja už dneska môžem akože o autodrahách proste prednášať, ja už úplne zmontujem o čokoľvek, baterky mením, poslepiačky, úplne som sa na to namotala. Lebo presne to je, že vieš, poďme sa strieľať, poďme sa škrtiť, vieš, a ty nie, pre Boha, vieš, a teraz už čo si, jasno, poďme ja sa som nevedela, čo kúpiť chlapcovi pod stromček, lebo ja viem, že mají, môžem kúpiť bábiku, barbinu, také gorálky, toto, že preto dievča, to tak viem, ale pre chlapca vôbec by som nevedela, že aké lego by asi ho bavilo, alebo víš, čo. Chlapčenské. No. Alebo by si kúpila knižku Troja. Oni majú strašne radi stavebnica, autička a mňa napríklad prekvapilo. Moja dcera je chala. Ty máš dievčatko tiež. Ale akože takto sme. Že mňa, viete čo, kočky úplne fascinuje, že neviem teda, či všetci chlapci to tak majú, ale že ako je v nich už od ranného detstva zakodované takéto proste autá, motorky, proste Jurský park, že ja aj vidím niekedy, že oni okolo 6 majú taký pretlak Jurského parku, ale to nie je, že by boli neposlušní, alebo neviem, aký vystrelený, ale ty normálne vidíš, že tá mužská energia, hej, že on to potrebuje dostať zo seba von a preto oni sa aj stále, to nie je, že sa chcú byť, ale oni sa proste chcú tak cápať sa. Áno, je to iné. Za tričko, za sveter, proste sa džugať po zemi a tá vášeň pre tie motorky a pre tie auta a koľko aj sa oni vedia hrať a vyhrážaš sa nimi. Vyhrážam také, sa im iba tým, prestan že... Prestan to robiť, lebo... Vieš, ja som si vravala, že nikdy toto nebudem robiť, ako keby tieto manipulátorské veci a vyhrážačky, ale robím to. Ja som trošku citlivá na tie zvuky tých aut a oni to robia niekedy aj sami, hej? Čiže trošku okolo 6:30, keď už je... Tak vtedy poviem takú vetu, ale tým pomáhame sama sebe, že proste, Rudinko, že proste bez toho zvuku to rob. Že proste mne ten zvuk vadí. Že ja som sa aj snažila s tým pracovať, ale mne vadia rôzne zvuky, napríklad, keď je ventilácia pustená alebo niečo. Všetok takýto mi pripomína takýto nejaký zvláštny ruch a toto pri tých autách je dosť také, no. Lebo oni jednak aj rozprávajú tie auta veľakrát, hej, že sú také tie Hello, I'm your driver. 1, 2, 3, 4, 5, go! Hej, a toto je akože super v obchode, keď ti to vieš, tá pani predvedie, že wow, rozprávajúce auto o 2 hodiny neskôr doma. Proste... Áno, takto sme naposledy od Zuzky Porúbke odišli. Tiež dostal malý nejaké. Ono, že nechceš ho? Zojke sa strašne páči. Čaute. A došli sme. A Zuzka je hrozne zlatá presne v tomto, že ja jej vždy poviem, že Žužuži, jak ty môžeš mať 3 deti? Že to je presne neskutočné. A ona mi povie, že Žužu, ja mám 3, ale ty máš 4. A verím, ako to myslíš? No, lebo chlapci sú za dvoch. Ale a presne, keď ešte prepačujte, keď sme ešte s Rudkom, keď sme ešte s tým starším boli raz u nej a presne Rudy sedel na parapete a neviem čo a Emka len kúkala z dola, že čo všetko existuje, hej, aké proste pohybové úkony a tak. A potom, keď sa Zuzka narodil chlapec, tak mi hovorí, že Žužu, prepač, že ja som niekedy tak na teba pozerala, že aký je, nie že neposlušný, ale že si ho tak nevieš upratať. A že prepač mi to, ja ešte raz ťa chápem. To sa nedá, proste chlapca sa nedá upratať. Zo škôlky, že Osky ešte asi nie je úplne vhodný na tento typ škôlky, lebo že je tam 12 dievčatiek a že trošku to ako väzby a Zuzka, že áno, jasné, pani učiteľka, áno, rozumiem vám, dobre, tak ešte ho necháme domka, dobre, nech trošku dozrie, jasné. Iba sme sa tak na seba pozreli a ona, že, bože, to je to, čo som hovorila, že chalani, že, ale nie, nevymenila by som za svet, ale je to trošku iné, no, v tomto. Ale mne sa páči, že minule som bola tiež u kamošky, čo má chalana a že tí chlapci, oni majú, jak sa narodia, už majú tú fascináciu tým pipikom. Že to je pre mňa akože nepochopiteľné, že toto bolo pre mňa, že ja si to neviem predstaviť, že mať chalana, že proste jak to... Oni sa nudia a naťahujú si to aj mi jedno, kde proste. Ale že, to, že vieš, že proste naozaj tí muži sa narodia a vedia, že základ ich života je proste pipik. Oni to viacej vidia ako my domy, teda ty tam máš ten cop, ale... Ja to proste... mám jasné, tak tiež sa s ním hrám, ale ja to chápem, že sa s tým hrajú, čo? Ja by som sa tiež hrala. Vieš čo, ja na to nejako neupozorňujem, ani z toho nerobíme. Ani by sa nemalo hrať. To sú aj také obdobia, chvíľo, to je džum. Džum. Občas sa trošku pošermujú aj to sa... Ale Rudy raz povedal legendárnu vetu, to je najvomnejšia veta v našej rodine. Rudy tak úplne zničo nič, že Pálko, poďme si štrngnúť z pimprlák.
Ty si taká matka, Zuzi, že ty si vlastne sa vystrala na deti veľmi skoro a začala hneď pracovať. Nechcela som povedať, že ty si jedna z tých zdatných matiek, ktoré proste, aj keď mali pri Rudkovi, až tak som to nevnímala, ale pri tom Paľkovi, že predsa len je to druhé dieťa, že vy ste si našli nejaký systém s tým Myškom, že ste sa vedeli prestriedať pri tých deťoch, čo je super. Toto ja stále hovorím a dávam to za príklad Danovi, že Danko, veď aj Kubovčíkovci, Šebovci, raz jeden, raz druhý, striedajú si toto, toto, to proste nemôže len jeden ťahať. Aj ty si potrebuješ oddychnúť, aj ja si potrebujem od toho dieťaťa oddychnúť. Ale láska, netreb, 3 roky si mi nahrávala. Bože, v živote nikam by som ju nenihať, batujte mi ťučke, ťučke, barite. O 3 roky. Ježiš, mňa už sa nebaví variť tie kaše a tie babiky prezlíke. To sa mení, to aj si pamätám, keď som bola tehotná, tak mi asistentka režie tehotná vraví, však počkaj, a o 2 mesiace už budeš chcieť ísť naspäť. A nebudem, ja 3 roky budem doma, ja sa budem užívať. Ona, Dominika, ver mi, že bude ti to chýbať. A chýba mi to. Naozaj je to také, že berem na ňu ohľad. Samozrejme, nejdem robiť nejaké veľké veci alebo tak, ale už konečne začínam aj ja pracovať. Super, je to aj vidno na tebe, Domi. A ty si to brala tak, že v pohode? Zo začiatku som to brala vlastne ani neviem ako a povedala som si, že nechám to proste na život, že ako to vlastne pôjde. A potom som si povedala, že na druhú stranu veľmi veľa kamarátiek už bolo ako keby museli povedzme okolo roka dať detičky do škôlky, lebo ten zamestnávateľ na nich tlačil, že proste neudrží to miesto tak dlho, že sa treba vrátiť. A ja som si stále hovorila, že keď mám povolanie, kde povedzme stačí zraz do týždňa na 2-3 hodiny alebo dvakrát a môžem to takto robiť dlhodobo, tak je to pre mňa priateľnejšie ako v tak skorom veku takto dáti niekde proste niekde dieťatko, keď si to inak proste človek nemôže zariadiť, lebo by proste už nemal potom ďalej prácu. A išli sme na to tak postupne, že vlastne neviem, začínala som tak, že som išla na hornú dolnú natočiť jeden obraz alebo max 2 a toto trvalo a možno aj rok, dva a bol s Myškom. A potom si tým, že on je na voľnej nohe, len ty proste musíš mať typka z Národného, tak jasné, že to nefunguje, keď on hrá 96 predstavení, ktoré nemajú pod 3,5 hodiny, tak jasné, že potom si doma v depke a piješ. Čiže tu by som niekde akože začala. Nahľadala chybu, zase chyba v tebe. A podľa mňa je to aj... ako ja som najviac bojovala s tým, nie že bojovala, ale teraz mi je to tak spätne ľúto, že keď niekto sa ma tak trošku neopatrne povedzme na to spýtal a mňa to vedelo úplne tak rozhodiť, hej, že napríklad pani na pumpe sa ma spýtala cez Let's Dance, že či mi to není ľúto, že teda som v Let's Dance a nechcem sa znížiť k tomu, že ja sa aj spýtam niečo, Ježiš, akože podobne, ale to je ako, otrasné. Tak, je to a... tak, no keď ti to povie pani z pumpy, tak je to iné, vieš. Ale mňa to zaujímalo skrz toho, že... Ja to práve, že obdivujem, by som povedala. A napríklad viem, že už pri druhom dieťati to ja nebudem mať takto. Že teraz som sa strašne bála, ako keby od nej odísť. Aj dosť bola na mne, dosť na mne lipla, že ako keby už by som chcela, aby to druhé dieťa bolo také, aby vedelo aj toho otca príjmať, lebo ona doteraz preto nechce... Preto sa ťa po druhom dni v škôlke spýtala, či tam už môže spať. Presne, ale ona nechce, aby Dano ju doteraz uspával, vieš, má 2,5 roka a nechce. No, ty chcem len povedať, že je to veľmi citlivá téma a najdôležitejšie je, nech si to každý robí, ako chce. Proste, pred mnou, keď aj niekto začne toto iné rozoberať alebo hodnotiť veci, hovorím, že veď ja napríklad som bola od 10 mesiacov v jasliach a bola som ešte chodila som k nejakej pani, ktorú si mamina našla cez Avizo, lebo som na pár fotkách. Asi tu. Vieš, no my sme tá generácia, že má 6 fotiek a z toho na 4 ťa není vidno. A také fotky, kde ja niekde v lese som proste taká vypasená na takom kresle. No to sme ťa k takej pani nosili, že ona nám akože pomáhala. A čiže akože netvárme sa, že my sme teraz generácia, ktorá ako keby potrebuje zrazu si pomôcť. Potom je tu ďalšia vec, že ja som nedokázala tak skoro dať dieťatko povedzme do škôlky alebo do jasličiek, lebo všetci by to hneď akože o mne vedeli, aby som sa cítila tak nejako akože zvláštne, lebo áno, to sa ti ľahko mudruje, keď si povieš, že nevšímaj si a nerieš, ale keď človek nezažije, aké to je, hej, keď povedzme ideš a ľudia si prstom na teba ukazujú a jedno s druhým, čiže pre mňa bolo ako keby lepšie to, že keď sa buď s Myškom prestriedame. No veď presne, že ty si mala tú možnosť prestriedania, to je prvá vec a druhá vec, predsa len asi aj to dieťa je iné napríklad ako to moje dieťa, že aj tie deti určite, sú iné, určite, vieš? Aj toto záleží, ale každé dieťa je iné a každá mamina je iná, vieš, že ako keby niekto sa nájde napríklad vo svojom povolaní, že ho miluje, niekto urobí všetko preto, aby šiel čo najskôr na materskú dovolenku, lebo toho úplne najviac naplní a ja si myslím, že povolanie, aké máme aj my napríklad, že sú to také emočné, také naozaj, že no, je to asi také že emotívnejšie povolanie, ako možno robiť niekde v kancelárii, kde možno by ti nechýbal ten život v tej kancelárii.
ale v tomto našom povolaní mi to prišlo úplne normálne a v pohode, že keď raz za čas ja nenastúpila som do ničoho veľkého hneď, že keď raz za čas takto idem a viem sa prestriedať s Myškom, tak mi to prišlo úplne proste. Mne to strašne ako keby chýbalo a teraz si hrozne užívam, keď idem do tej spoločnosti, lebo ja som vlastne extrovert, vieš, že zrazu, keď som bola tak izolovaná, tak dlho mne to hrozne zlepadlo. Ja len chcem povedať, že som si uvedomila, že veľakrát ešte je to, že veci ťažšie možno, že znášame my ako matky, ako naše deti. Že my si myslíme, že ako by to ťažko zniesli, keby my sme išli robiť alebo ich pár hodín nechali s otcom, babkou, s niekým, s tou tetou. Ale v podstate, akože to dieťa je v pohode. Je to horšie, no. Inak akože tiež takto. Minulý týždeň, ak tak nasnežilo, tak raz to išiel s Jonkom, išli s deckami cvičiť, tak teraz ja ešte som išla ráno, aby akože to zvládol, tak som zobrala Zojku, psa, a jak som išla ich vyvenčiť obe, tak toto ešte som mu odhrnula, prosím ťa, sneh z auta, aby keď pôjdeš so Zojkou, aby to náhodou nemusel akože proste odhrňať sneh, takže akože mu robíš takéto a teraz čakáš na to a 2 hodiny v totálnom krči, že ako to zvládnu. Potom samozrejme akože prišli, ešte mi volá z tohto z auta, že ale Zojka nám zaspinkala v aute, že tak ja budem v aute s ňou voziť ju, aby spinkala. Teraz ja už proste po tých 2 hodinách nervov totálne cecky navreté, bolavé, ja že nie, už mi musíš doniesť, je mi jedno, že spí, ja potrebujem svoje dieťa. Takže to je namargo, áno, že to je namargo toho, že naozaj, že veľakrát je to proste, akože my na seba dávame ten celý tlak a toto všetko a že proste tie deti sú naozaj, že totálne prispôsobivé. Oh, bože, toto je tak obrovská téma, že tam ani... A presne, keď sa ma pýtali kamarátky predtým, že aké to je mať dieťa a ako si to potom nastaviš, aby si bola aj spokojná, aj či ti práca. Dievčatá, to je neprenosná téma, proste to sa tu môžeme o tom baviť donemlatom, ale ty, kým si priamo není v tej danej situácii, presne, tak proste ako keby... Presne, ak si povedala, že každé dieťa je iné, každá matka je iná a každý to zvláda všetko. Ale nech si každý robí, čo chce, pre Boha, veď aj naši rodičia boli generácia, že prišli o 4. domov z roboty, Miško bol bežne u susedy boli u nich, do sme boli na ihrisku, proste sesternica aj mňa vychovávala, teta sesternica, otca, koňa, psa, jasne. Že to bolo celé ako keby také iné. Teraz už je to strašne také solo, každý si tak svoj nejak v tej bublinke, ale nikto to tak nechce, ale my máme napríklad ešte vy máte super, že máte tu starých rodičov. Lebo áno, ale napríklad nevládzu nám pomáhať, alebo nevládzu sa starať, lebo sú už tiež v nejakom veku, čiže toto je tiež také, že áno, viem, že napríklad ty máš veľmi ďaleko, ale už zase keď tam prídeš, tak vediete ako keby pomôcť, no, alebo jasne, ako to nazvať, jasne, že ono už toto podľa mňa aj skončila takáto éra, nikto to, chvála Bohu, tak má, že sa aj bývalo, aj spolu, aj vo viacgeneračnom dome, kde sa to vždy aj to dieťatko nejak akože utriaslo. Plno súrodencov malo, takže vychovávali súrodenci. Ja som veľmi ako citlivá, keď začne niekto takto akože mudrovať alebo filozofovať, že áno, teraz matky nevaria a hneď len do jaslia, tak si tak pozriem, že vieš čo, tak podľa mňa v dnešnej dobe aj celkovo prežiť a vôbec zarobiť na život, zarobiť na bývanie, na všetko, teda vôbec to nie je jednoduché. Som bola v úplnom šoku. Ja som si napríklad myslela, že ty dostávaš matersku, až kým ti nezoberú dieťa do škôlky. A keď som si uvedomila, že Rudko mal v decembri 3 roky a do škôlky išiel až o 3/4 roka, tak si hovorím, že pani Bože, tak ja si aspoň viem ísť raz za čas privyrobiť, ale ako to funguje v normálnych rodinách, kde ty ja povedzme neviem, ďalších 10 mesiacov ja neviem, žiješ z 25 eur, tak akože rozoberať kto kedy ako ide do práce a nejde. Veď mne už končí materská v máji. Ale počkaj, ale to ešte tak, že ty máš ešte 2 deti a ty môžeš poberať tú matersku len v podstate akože na to prvé dieťa áno. A potom ti akože môže nabehnúť, ale to je akože čo, tak teraz akože ti plienky, keď máš 2 deti, tak akože nebudeš im dávať tie ale isté. Ale jak je to, keď má moja sestra dvojčata? Je to o niečo trošku vyššie. Tej bude Svätý Mikuláš posielať. Ale je to akože proste, že 30 eur alebo polko, že úplne akože proste výsmech. A ešte medailu od ministerky. Lebo vlastne tým, že ona má medzi tými deťmi tak malý rozdiel, že tam je tuším 18 mesiacov a dvojičky, tak tam je ona poberá podľa mňa na to prvé a nemá nárok na tie ostatné, akože na tie dve, že proste je to totálne choro nastavené. Ešte je podľa mňa veľmi dôležité aj si uvedomiť to, že aj ja poznám vo svojom okolí ľudí, ktorých absolútne nenaplňovala práca a sú tak spokojní na tej materskej, lebo si ani nevedia predstaviť, že by sa vrátili niekde, kde boli predtým, hej. To je pre mňa absolútne nepredstaviteľné. Ja som veľa to ľudí najprv takto mala. Ja som normálne, že ušla už z divadla z toho prostredia. Prepač, ale tým len chcem
povedať, mm-hmm. že samozrejme, že taká mamina, ktorá povedzme nebola šťastná v práci, alebo sa jej nepodarilo nájsť si takú dobrú, je v podstate na tej materskej sa cíti úplne inak mm-hmm. ako niekto, kto mm-hmm. povedzme bol rád v tej práci, mal tam rád ten kolektív, čiže mm-hmm. toto je proste strašne, strašne individuálne mm-hmm. a tým chcem povzbudiť aj iné maminy, aj ty teda, ako si povedzme uvažovala, že ako to asi robíme my, tak to je proste, každý nech si to nastaví, urobí, ako proste chce. Ja mám kamarátky, ktoré, neviem, či aj ty si tak, Emilko, že už napríklad nechcú druhé dieťa, ale nie preto, že by boli lenivé, alebo karieristky, alebo neviem čo. Ale napríklad pri tom prvom zistili, že ich to tak strašne stresujú, ich niektoré situácie mm-hmm. obyčajné, áno, či už len vyhodnotí, či jedny pančuchy, či dvoho, či sovšelové gate, či barefootovú čapicu, či mi to nezie, že bola v totálnom krči a už keď to dieťatko vyrástlo, tak povedzme, že už je akože v pohode. Mm-hmm. Ale v ten daný moment do 3 rokov nedokázala ísť napríklad lietadlom alebo vlakom, lebo jej to spôsobovalo stres. No a budem ja tu teraz hodnotiť, že a prečo neurobíš druhé dieťa? A lebo toto, keď mi niekto povedal, že kvôli Rutkovi by som mala, akože veď kvôli tomu Rutkovi, veď jemu, hada mu to neurobíš, že nebude mať súrodenca. A ja viem, pre Boha, veď som ho porodila 4-kilového prírodzenie, ja už viac mu naozaj neviem, akože dať. Ešte je tu ďalší, čo si myslím, že je veľmi dôležitá vec, je tlak na ženu ako takú. Ježišmária. Ja keď som bola v Let's Dance, tak my sme, to bol samozrejme rodinný projekt, my rok, ja už som mala ísť predtým, ale sme sa rok o tom rozprávali, ja som sa pýtala Miška, či do toho pôjdeme, lebo aj pre ňoho na zdravie to znamenalo to, že v tú dobu nemohol chodiť do práce a že a on ma sám prehovoril a povedal, že poďme do toho, že to proste zvládneme, že sú to 3 mesiace. Nelka Pocisková, iné maminy, ktoré sú z našej branže, mi tiež hovorili, že Zuzi, chod do toho, lebo proste ty budeš z toho žiť celý život a to dieťa si nebude pamätať, že dakedy 3 mesiace ty si chodila na nejaké tréningy. A 3 mesiace všetci chodili za Miškom a on sám bol z toho hotový, že prečo ma všetci lutujú, že prečo sa ma každý pýta, že ako to ja teraz pre Boha zvládam s tými deťmi. Mm-hmm. Tak poprvé, veď ja som ho nenechala doma s dvomi deťmi, mali sme ešte babysitterku, čiže mm-hmm. sme boli na to traja a proste sme to mali normálne vyvážené. A potom, keď o pol roka Miško točil seriál Duch, kde hral hlavnú postavu a mal 60 natáčacích dní a sme ho nevideli, tak za mnou jediný... Nikto za teba neprišiel. Jednej kamarátke som dala 20 eur, či by sa ma mohla spýtať, že aké to je, že keď som teraz sama s deťmi. Takže aj toto by som už chcela trošku akože upokojiť tento mýtus, že žena sa stará o deti a muž pomáha s deťmi. No tak veď sme akože takisto na tom. A presne Miško vtedy hovoril, že tak toto je sranda, že teraz nikto sám, že mňa sa prečo nikto nepýta, že kde sú deti, keď točím kriminálku. No. A tebe prečo nikto nepovie, že a to teraz ako je to, že tak, si tak, samozrejme to vždy vzťahujú na tú matku. Mňa by zaujímalo ešte na záver, prosím ťa, milá Zuzana, aby si nám povedala, že čo ťa na materstve najviac baví, alebo čo ťa prekvapilo, že ti to prinieslo do života. Tak pri tom prvom babetku si fakt zo začiatku taká, akože taká vyklepaná a potom už keď rastie a rastie, tak sa cítiš čoraz tak komfortnejšie. Niekto sa cíti komfortne od prvého momentu, to je tiež strašne individuálne. Ty podľa mňa, Emilku, dodnes ešte rozmýšľaš. Práve, že ja som mala opak. Ne, ja som mala, že práve, že ja som bola strašne akože taká vyrovnaná s tým, mm-hmm. keď sa mala narodila. Čím je ako keby staršia, tak čoraz viacej ja na seba dávam presne, aha. že jak si došla, že je zima a teraz ja, že chce sa mi ísť von a chce sa mi to obliekať a tak, že predtým som ešte išla, bola som taká plná sily, entuziasmu a všetkého, až ja a Zojka a všetko. Teraz už som si povedala, je na čase, má 14 mesiac, a to v sobotu ide robiť. Do pekárne. Normálne, že... A Zojka nepôjde do škôlky a do školy. Zojka ide rovno robiť. Musí nás začať živiť. Vieš čo, mňa veľmi dojíma na materstve a fascinuje ma to, že sa tak, my sa až tak s Miškom drgáme, že už pozeraj na ňo. Vieš, a níček, žiadny zázrak, normálne decko, ale proste, že ježiša, no, jak dementný proste, že to ma tak proste dojíma, že my sme vlastne ich celý svet a život, že ten Palko, ten mladší ráno vstane a maminka, ahoj, on jaký by ma v živote nevidel, toto ani Rudy nerobil, ja ho o polnoci prebalujem. Môj ahoj, ježišmaria. To je zlaté. Tak po 3 mesiacoch, keby som pre ňa prišla dať do ústavu. Bože, to je zlaté. A to ma tak fascinuje, že on sa každé, to je tak psiček, že on každé ráno je šťastný, že ma vidí. A že zase po obede ten Rutko, že keď ideme pre ňa do tej škôlky, že on zase čaká, že čo mu vymyslím a že ako budeme spolu. A že mňa to tak fascinuje, že oni sú...
neviem, či to správne vysvetlím, ale že odkázaný na teba, že čo ty s nimi porobíš. Vieš, že ja poviem, ideme von alebo pod niečo iné sme vymysleli. A oni jasne, veď ideme, že ty si vlastne aj, úplne tá ich, ako keby tá náplň toho ich života si, to, čo ty s nimi tam proste podnikáš a že sa hráme a to sa mi akože veľmi páči, ale až teraz si to viem tak, akože aj tak už tak akože chápem, že už nemám toľko nezodpovedaných otázok, že už som taká aj spokojnejšia, aj taká kľudnejšia. A ešte tabu téma, ktorú tu stále riešime a málo sa o tom rozpráva, že tá vzťah teba a Miška, že pri tých deťoch sa zmenil, že mali ste aj vy také akože proste trenice, lebo toto my stále riešime, že veľa bába akože hovorí, že to sa akože... My sme si všimli, tvária, teda, že nie, keď som stretla aj mnohé kamošky, tak vraveli, že ako keby ten prvý rok s tým dieťaťom, že ako keby najťažší, že je to taká skúška toho vzťahu. Ja som sa tiež všimla aj u mňa, Linda, nebudem hovoriť ďalšie naše známe kamarátky, lebo na ne budem to hovoriť, ale lebo teda... Lebo aby muži neboli prekvapení, že majú krizu vo vzťahu. Presne celá storka. Áno. Že či aj ty si mala takýto pocit, že je to ten rok taký ťažký, alebo ste to vy tak vôbec nemali? Veľký šok je podľa mňa zo začiatku, keď ty si myslíš, že jej, tak ja teraz pôjdem na tú matersku a budem si tak doma tak sedieť a čítať knihu a to babetko tak bude tak, jak Anna zo Zeleného domu, proste si tam budeš tak čučkať. A ešte som nechápala, že niektoré ženy sa hnevajú na mužov, že keď povedal, že príde o 5. domov a o 4. na 6. ešte nebol doma. Toto som pre deťmi nechápala. Áno. No, tak po 2 týždňoch doma už som to chápala, pretože ty vlastne od rána čakáš na to, kým niekto príde domov. Či už Svätý Mikuláš, alebo odriáš. Ja som sa vtedy aj strašne nahnevala na moje kamarátky, ktoré mi sľubovali, my ti budeme jak rodina pre tú Máju. Budeme každý deň a pomáhať ti. Proste vôbec nič. Nie, to každý má svoj život a chodia do roboty a už ja sa som niekto o 6. večer ešte tam. V tej poporodnej mojej depke som tam bola sama a si hovorím, čo som to urobila. Čiže podľa mňa zvyknúť si na to ticho a takú tú samotu a to, že ty vlastne nekonečno kočikovanie a nekonečno uspávanie a v podstate čiže animácii. Asi ten prvý rok je v tomto asi taký najťažší. A samozrejme, že ten partner, on nepríde o 5. z wellnessu, on príde o 5. z roboty a tiež nie je úplne v stave, že tak, poďme na to, poď, budem ho dnes drncať ja 4 hodiny. Oddychni si, láska, láškaj si. A ja som potom bola také, že no a čo si tam zažila, čože? Tak sme točili, no vedia, jak ste točili a čo ste mali na sebe a čo bolo v bufete. Presne, a toto isté. A on na mňa pozeral, že a však to je jedno. No nie, pre mňa sú to informácie. Že... Ty z toho žiješ. Ja celý čas som chodila. Ja som sa v DM-ke rozprávala s predavačkou. Hoci, nič. Proste vždy, čo za starých čias, vieš, mi vadilo, keď pani prednumala, že sa vykecávaj doma, potrebuje zaplatiť. A teraz, jo, tu máte, aké pekné. To sú na aha, no vidíte, aké masky. A pani, že ďalší. No lebo ti chýba ďalšia na materské. Ja som mala, že stále každý deň niekto došiel domov, je, že na koho sa dnes žebek nasral? Raz sa, že na nikoho. Ja, že jak na nikoho? Normálne, spomeň si, kto mal prúser, na koho sa nasral. On, že, na čo ti to je? Ja to potrebujem vedieť. Vrchol mojho dňa. Áno, tak chýba ti to. Ja mne chýbali veľmi kamaráti aj kamarátky, lebo presne, no tak každému sa raz za čas podarí, ale nie je to také, že by tam od 9. ráno ťa čakal pri schránkach, že no čo, ideme kočikovať, že aj toto kočikovanie, to je tiež taký mýtus, jak budeš chodiť s kamoškami prosím no, ťa. Prosím ťa, naraz. Som si urobila s kamoškou decko naraz. V živote nám to nevyšlo, pretože to každé decko spí inak. Ale ešte o tej samote som chcela povedať, že moja najlepšia kamarátka Andy žije v Prahe a jej muž je Afričan ja z Burkina Faso. Ja ju sledujem, áno, ona má najkrajšie ja deti. Ja viem, že ty ju miluješ, ona mi to všetko inak hovorí, áno, čo vie vypisujete. Aj ona má ma rada trošku. Ale áno. Dobre, áno. To vzalo pri mne. Sorry, si vypadla z toho herca trochu. Áno, trošku ja užívam. No ale jej manžel zase bol prekvapený, on povedal, že v Afrike to funguje tak, že ty sa vlastne vraciaš normálne do rodiny, do komunity, kde máš proste 6 sesterníc, 15 tiet, tam neexistuje, že pomáhajú, tá matka že? Týždeň nespala alebo proste je hotová, vygrcaná z únavy proste. Lebo raz je u tej tety, raz u tej... On bol úplne v šoku, že aký to, čo je to, to... Tak nie, že zvyk, ale že čo je to za vlastne európske nastavenie, že ty vlastne sa vraciaš do prázdneho bytu, kde čakáš, kým ten muž dojde z roboty. Tak on presne povedal, že tak on už chápe, že prečo žien má toľko aj potom depku, aj toto, lebo ty si vlastne sama v tom celom. Lebo aj ja som to cítila na sebe, že zrazu, keď ku mne niekto prišiel, alebo čo, tak zrazu, že jej sú aj iné témy na svete. Presne, lebo tá samota ti podľa mňa vytvára aj ten tlak toho, že
a teraz dve, teraz prevarila som, ale len dudal som prevarila, či len tú fľašu som prevarila, hej, a ty, napríklad niekedy doktorka povedala, že na príkrm, že mám začať dávať mrkvu, tak ja som sa spýtala, že kde ju mám skúpiť, lebo ja som si reálne myslela, že detská mrkva je nejaká iná mrkva, že to proste vie, že je nejaká, presne jak to meso, Bioropalo. To detské hovädzie meso za 75 eur, ten jeden štvorec, že tak to je proste akože takto, ale zrazu, keď už vieš, keď ti hneď niekto ti povedal, čo si šišiček, normálnu toto, tak sa hneď preberieš, lenže keď si sama v tom byte, tak si tak sa v tom tak viac bahníš asi, že je to také... Víš, možno aj ty, keby si bola u vás na východe od začiatku, že je tam aj sestra, aj mamina. Ale úplne by to bolo sa, iné, by čo si. Bolo ako čo že... si, alebo ja by som hocikedy mohla mame nechať málo aj na dve hodiny chodiť cvičiť. So segrou máme deti v rovnakom veku, robili by sme si program, že je to iné, ako byť tu, ako keby stále jednak v tom sama, presne, no. Že môžeš si aj ty vypadnúť, keď potrebuješ sa nadýchnuť, ale aj to, že ste ako keby viacerí tak pri sebe, že to je také podľa mňa, taký, to má taký upokojujúci dopad. Hej, ale možno si to len predstaviť romantické, lebo aj my sme pri sebe, vieš, a zase by to bolo jedno decko choré, potom že to stretnutie proste, treba to vydržať. Hej. No chod ty sláviť, prosím ťa, niečo. Dobre, prajeme vám krásne Vianoce. A slávte, slávte Ježiša Krista. Oddychnete. Aj s Mikulášom. Aj s Mikulášom. Aj so všetkými. Podcasty z produkcie ZAPO nájdeš už aj na YouTube. Už aj na YouTube. Tak naklikaj kanál ZAPO Zábava v podcastoch a daj nám odber. Daj nám odber. ZAPO Zábava.